Ahojte, milí diváci. Počas Vianoc sa snažíme byť o čosi lepší ako inokedy a hľadáme vzájomnú blízkosť. Tú blízkosť nepotrebujeme len my ľudia, ale aj zvieratá. Preto bude dnešná časť vašej obľúbenej relácie venovaná vianočnej dočaske a rôznym formám pomoci. Nebudú chýbať samozrejme ani útulkáči. Poďme na to. Adelka, ako sa dá pomáhať vlastne okrem adopcie? Tak dá sa pomôcť samozrejme aj dočasnou opaterou, čo je tiež veľká pomoc, lebo určite psík je šťastnejší v domove. A tým, že je dočasné opatere, vlastne tá rodina, ktorá si ho vezme, tak... Možno si ho už tam nechaj natrvalo. Tak to som chcela povedať, hej, že im prirastie k srdcu a toho psíka si nechajú. To by bolo najideálnejšie a najkrajšie pre nás, hej, keď ten pes si nájde vhodný domov. Keby chcel niekto tieto sviatky prežiť v spoločnosti psíka z útulku, tak ako by sa to dalo realizovať? Tak príde sem, vyberie si nejakého psíka, ktorý mu padne do oka. My mu k nemu dáme samozrejme granulky, veterinárna starostlivosť je zabezpečená. Takže dostane od nás všetko, komplexný balíček. Čo potrebuje, áno. Stačí iba tá pozornosť a láska tomu psíkovi a potom aby ho môže naspäť vlastne, doniesť. Hej, aby ten čas vlastne prežil nejakej rodine a obklopený láskou, ktorú nestíhame všetku dať, rozdávať, lebo je ich tu strašne veľa a určite by im prospelo, keby si teda našli domov a aspoň tú dočasnú opateru. Pomôže určite aj venčenie, ale okrem takýchto záležitostí pomáhajú aj materiálne záležitosti. Áno. Čo z toho napríklad? Určite v tomto ročnom období veľmi, veľmi potrebujeme plachty, uteráky, staré koberce, proste čokoľvek, čo už ľudia teda nepotrebujú. My to útulku zužitkujeme, každú jednu handričku dáme pod psíkov a meníme to dosť často, hej, keďže je zima, je blato, prší a tak ďalej. Takže toto by nám veľmi, veľmi pomohlo. Určite aj nejaké čistiace prostriedky? Áno, áno. Samozrejme, k tomu patrí aj čistenie, takže čistiace prostriedky, Savo, Sanitol, Jar, proste dezinfekčné pomôcky, potreby. A ak by niekto chcel napríklad doniesť granule, alebo rýžu, alebo cestoviny, takže tiež nie je problém. A samozrejme, určite, ak by ste mali záujem, môžete pomôcť aj finančne. No a nám prebieha aj súčasne taká akcia, približ nám viacej. Je to taký vianočný zázrak, sa to volá. Máme to uverejnené na našej stránke. Ide vlastne o to, že prosíme týmto ľudí, aby nám prispeli 1 eurom, hej. Aby si urobili trvalý príkaz na 1 euro. Niekto si povie, že to je málo. Ale keď to spraví veľmi veľa ľudí, tak nám to pomôže. A pomôže to vlastne psíkom. Takže týmto prosím všetkých ľudí, ktorým to 1 euro nechýba, aby nám prispeli. Hlavne teraz. Takže ak by ste chceli takýto maličký darček poskytnúť psíkom, netreba váhať. Stačí si pozrieť iba stránku a tam sa dozviete všetko potrebné. Týmto by som chcela ešte apelovať na všetkých ľudí, aby zvážili, či si vezmú psíka z útulku len ako darček na Vianoce pre deti, alebo takto. Lebo sa nám stáva, že po Vianociach teda psík im z nejakých dôvodov nevyhovuje a vrátia nám ho späť. Čiže pes nie je hračka, je to živá bytosť a treba to zvážiť a proste byť, stavať sa k tomu zodpovedne. Aby sa nám nestalo, že psík sa nám vráti hneď po Vianociach alebo takto. Čiže tento živý darček na Vianoce môže potešiť, ale potom to rýchlo skončí a trápi sa samozrejme aj ten majiteľ a aj to zvieratko. Ano. A potom aj vy. Čiže treba to zvážiť a s plnou vážnosťou urobiť takéto rozhodnutie, adoptovať alebo do dočasnej opatery vziať teda psíka, aby sa nestalo, že psík skončí napokon u nás doma. My tu máme prvého fešáka. Ako sa volá, Nika? Prezrad nám. Tak toto je Gofri. Gofri sa tulal po Košiciach
až sa dotulal teda sem. Áno, je veľmi hravý. Veľmi hravý, má 2,5 roka. Takže ešte taký mladík. Áno, áno, je veľmi akčný, aktívny. A... Rád sa hrá aj s ostatnými psíkmi? Áno, áno, má veľmi rád či psíkov alebo fenky. Fenky teda sú o niečo lepšie pre ňoho. Áno. Nie každý psík mu sadne, ale aj tu bol vo svorka nemal vôbec žiadny problém. Musí miluje... sa proste tak oťukať troška. Áno. Takže no. Na hranie mu netreba nič. Stačí, že je a stačí, vie sa zabaviť. Áno. Áno, áno. Určite bude fodný ku niekomu aktívnemu. Jedine čo, tak jeho spôsob pri je občas presne takýto, že chytá ruky. Nerobí to silno, len kvôli tomu asi nie je fodný úplne ku malým detičkám. Jasné. Ktoré by sa ho mohli bať alebo niečo. No, inak nevie chvíľku posedieť. Musí byť fakt unavený na to, aby bol kľudný. Treba mu mať určite hračku vždy, keď sa s ním niekto baví. Gofri. Takže nejaký taký mladší, aktívnejší ľudia ano, by boli vhodnejší určite. No toto pocem, je presne miláčik, jeho, pocem. Že dlho sa nehybeme. A... Byt, dom? Je fodný aj do bytu. A do domu, ale s plným prístupom dnu. Určite to nie je psík iba na vonku. Potrebuje byť pri rodine, pri ľuďoch, lebo fakt si užíva pozornosť ľudí. Počúva na svoje meno? Ako sa snaží mu chce. Sa. A povely má nejaké zvládnuté základné aspoň? Keď je správna motivácia, to znamená, nestačí obyčajná piškotka, ale nejaké mäsko a niečo naozaj chutné to musí byť, keďže je dosť vyberavý. Ale aj na hračku sa naučil, že počúva. Baví ho naťahovať sa sračkami. A portovanie má tak na polku, že pôjde po loptičku, ale už ju späť nedonesie. A zvládol by ešte nejaký taký ďalší výcvik? Určite áno, aj by to bolo vhodné tým, že je dosť tvrdohlavý. A určite by bol vhodnejší ku niekomu, kto už mal psíka a vie ako... Skúsenejší chovateľ. Tu jeho aktivitu presmerovať na niečo pozitívne, aby on potom nevymýšľal blbosti. Hygienické návyky má zvládnuté? Áno. Takže to je výborné. No ešte čo by sme dodali? Treba mu už len lásku a vás, priatelia. Ďalšou v poradí je kráska Marion. Nika, tak nám ju bližšie predstav, prosím ťa. Tak Marion a jej príbeh je vlastne, že nám nahlasili tri fenky. My sme teda po nich prišli, za začiatku boli plaché, báli sa všetkého. Postupne teda zistili, že im nechceme ubližiť. Sa to Marion, zlepšilo celé? Až veľmi. Marion sa teraz za človeka nepohne. Je to teda 3-ročná fenka, celkom aktívna, ale nemá problém. Môj kač riaden. Áno, áno. Nemá problém si aj poleškať pri niekom. Užíva si proste hladkanie. Ako vychádza s ostatnými napríklad? So psíkmi ani s fenkami nemá problém. Tým, že vlastne bola s dvomi fenkami, tak tam je to bezproblémové. Väčších psíkov sa zo začiatku trošku bojí, ale nie je ani agresívna, skôr sa skrie za človeka. A verí, že ju zachráni. Hračky ju veľmi nezaujímajú. Skôr je také fakt, že iba hladkanie. Tá pozornosť, hladkanie. To je dôležité pre ňu. Áno, áno, je celkom aktívna. Je vhodná do bytu, kľudne aj k menším deťom. Manipulácia z ňou je tiež úplne bezproblémová. Starší ľudia asi neprichádzajú do úvahy, keď je taká akčná? Je dosť mladá, takže skôr asi niekoho mladšieho ku nej. Kto by sa aj venoval, určite aj výcvik nebude na škodu pri nej. Je veľmi rozumná, šikovná. Návyky má už zvládnuté? Áno. A na meno počúva? Počúva. Poveli ani nič, ešte to nie. Takže to treba troška dotiahnuť. Áno, ale určite bude fodná aj k detičkám. Taký skvelý Nemali parťák. Sme tu s ňou žiadny problém. Nelka, ahoj, predstav ahoj. Nám prosím ťa, čo to tu máme za fešandu? Tak, toto je Irma. Je to fenočka, má zhruba 4 roky. Irma bola nájdená nedaleko Košic v jednej obci, kde sa už tulala pravdepodobne viac dní. Je to veľmi milá fenočka, stále veselá. S ľuďmi nemá vôbec žiadny problém, ani s deťmi. Má 100% hygienické návyky. Skvelé. Vhodná je fakt či ku rodine s deťmi, alebo ku mladým ľuďom, takisto aj ku starším aktívnym ľuďom kľudne. Proste ku všetkým, ideálna. Áno, ideálna je do bytu alebo do domu, ale s úplným prístupom dovnútra. Aby aj zima nebola cez zimu však. Takže vychádza aj s ostatnými úplne bez problémov. Áno, hej. Takisto ani so psíkmi nemá problém, ani s fenkami. Ona je skôr taká priateľská, s každým sa chce len hrať, zoznamovať sa. Poveli zvláda aspoň nejaké základné? Poveli zatiaľ nie. Nebude taký výcvik problém. By bol dobrý, vhodný. Nie, nebude problém, ju to naučiť podľa mňa. Správa sa veľmi slušne. Naozaj, keď
keď ste doma, tak s vami preloží celý deň, ale takisto aj... Keď sa ide von, tak sme von a šantíme. Aj na výlety veľmi rada chodí, takže je to skvelý psík naozaj. Vhodná je aj kľudne pre začiatočníkov, ktorí ešte nemali psíka. Výborne. Kamera sa jej troška nepáči, takže filmová hviezda z nej nebude, ale môže byť vašou hviezdou. Tento unikát sa volá Turbo. Turbo má zhruba 5 rokov. Bol nájdený v Košiciach na sídlisku KVP. Nemal čip a doteraz sa k nemu vlastne nikto neprihlásil, takže... Takže skončil u nás v útulku. No, Turbo je... Ako má povahu? Turbo je... Má Turbo povahu? Veľmi energický, áno, to meno je veľmi vystižné. Je energický, je hravý, má rád hračky, veľmi rád sa hrá. Potrebuje dostatok pohybu. Ako vychádza s ostatnými napríklad? No, so psíkmi veľmi nevychádza. Tam to není veľmi dobré. Čiže je taký dominantnejší, tým pádom nevychádza so psami? Áno, a s fenkami, ako ktorými. On je dosť taký, že keď sa zoznamuje, je veľmi taký hr. Hej, takže dosť veľa psov sa zľakne, hej. Ale potom po chvíli vlastne už sa trošku upokojí, hej, keď tá fenka si ho trošku tak nejak skoriguje, tak je to v pohode. A počúva na svoje meno? Zatiaľ ešte veľmi nereaguje, takže ale pomaly sa učí, hej, je tu zhruba mesiac, takže ešte sa učí. Ako je na tom s hygienickými návykmi? Hygienické návyky má pri pravidelnom venčení. Dobre. Vhodný pokyny, povely? Pokyny... To veľmi neovláda zatiaľ. Takže výcvik by bol taký takže výcvik, vhodný pre neho. Hej, pre neho by bol vhodný určite nejaký výcvik, aby trošku sa vedel aj správať. Vhodný je ku skúsenejšiemu človeku, pretože ozaj hej, je taký trošku veľmi aktívny. Turboaktívny. A... Deti asi moc nie. Deti, ľudí má rád, ale skôr by som ho odporúčala starším deťom, keďže je, má aj dosť silu. Tak, aby náhodou si nestala nejaká nehoda. Asi niekde do domu, alebo s prístupom no, do najlepšie, tepla? No najlepšie by bolo asi v rodinnom dome, áno, ale s úplným prístupom dovnútra. Alebo v byte. No ale v byte tam by sa mu musel ten človek venovať. Mm-hmm. Dosť, bez toho by to nešlo. Lebo on naozaj má strašne veľa energie a potrebuje nejakú aktivitu. Ak chcete prežiť tieto sviatky s útulkáčom, kontaktujte prosím útulok Únie vzájomnej pomoci ľudí a psov. A možno z toho útulkáča bude váš budúci parťák. Šťastné a veselé priatelia.